jebnuté 17-ročné decko skurvené. Dobre. Aspoň ťa ťahám, ale tak no. Kde ma ťaháš, ty koko? Čo si dáte, ten už neurobil pomaly. Minus 64, veď mu strč prst, ty piče. Au, oh, na kule. Piči, koko. Ale zabíja túto! Ne, why are you running? Nice city, city boy. Nice. Pravi, keby nemáte žezma, môžete ísť v jezde. Popiť do mesta? No, vypíšiť to mačne. A čo tebe už naozaj takto? Ako? Máš pocit, že tam napísané, že debil? Ja normálne. Čo mi ty vypíšiš? O, super. Čo? Ha, dá ti hlavu, ty kokot, tak pomeho zabíjať celú hru. Čo som ja začal? To bolo vzájomné. Ty kokot, začala hra? Ten kokot ma zabil a že kvôli mne. Dobre, kurva. Team Liquid do piči. Team Liquid do piči. Ty koko, to no boha. No to už vidím teraz, že som prejebal. Do piči, veď to za február bude mať hovno. Mne to vyhodilo. Bomba vies. To čo je? Ty to neber, Na čo hrá si zabere vonku, kurva? Počkaj, vyjebem, to napojím. Kokot, vyjebem ten monitor z okna. Píše zase tento kokot! Ja to jebem už! Je, zase to! Ja to už jebem! Hej, a ide proste len tak, počuje kokota, jebne mu auto stenu. Si kokot. Ja som ho videl. Tebou. Čo sa modlíš, ty kokot? Počkaj, Denis, infarkt sú chlapi. Adam, predaj ho rýchlo na... Poď ma počítať, Adam. Takže lore. Čo je to také večko, čo robím? Počkaj. Neber mi veci. Buchni do toho červeného. To ti dá HPčka. Daj. BOM! Ty koko. Dobrá, nie? Ale budem si ho šukať? Uvidíš. Ale dobrá je celkom. A bude tam ešte také? No veď uvidíš. Co na toho pucho? Ty si idiot! No ty ešte. Zombie Snoop Dogg alebo čo? Filip! Filip, akože toto není ani filtré. Oh fuck. Oh fuck. Čo? Chce zbraň do ruky. Oh, nie, prosím.
Nechápu. Vidíš, že brajím prostě, to jsou kokotiny ty zbraně. A by ma to hitlo, 100% by ma to hitlo. Do píči vás! To ťa hitlo, boha! Vypadni, bohatko! Aha, ale to ako ďaleko dostrelí, boha? Jeblý luk. Píču, a teraz mi povedz, že netryhardíš. Boha, ako kokot. Dobre, Filip, nebaví ma to, prečo tebe to kokot. Nie, robo, boha! Prestaň! Kokot, boha! Čo som spravil? Čo sa smeje na tom, že to je jebnutá hra, bola jebnutá. Do piči! Ja som nevedel, že som tak nízko bol. Piči, táto hra bola jebnutá. Oh shit! Je to Marek, teraz predo mnou zabil. Je to Marek, teraz predo mnou zabil. BTF, Lukáš? To prečo si ho zabil? Lukáš, co je bol prdne? Myslím si, že to je Adam, ale prosím, tam stál medzi... Niečo povedať? Ja som videl Lukáša tam. Nehovor. Hej, Adam? No? No? Čo vám? Ja som nevedel, čo to zrobí. Nevedel som, že to je proste. Ja report nemám. Je to samo, chlapi. Je to samo na 100%. To má proste, on to dobre vybrenil teraz. Mám emergency meet. Nevedel, čo to... Dobre, nevedel, čo to je. Ja skipujem, neviem. A ja skipujem. Vždy každé votovanie, za dne útočím na všetkých, aby nebol odpodozrivý. Ja som ešte na nikoho nenautočil, ale... Ja skipujem, lebo neviem, nevidel som. Nie som si istý. Netuším, kto je do piči, holy kokodov. Hovorím, takto, keď zhasne svetlo, neviem ako vidíš, ja som nevidel nič, ale Tomšik videl asi všetko. Ono sa akurát rozkúpilo, keď si utekal. Sa vidieť? Aby som povedal pravdu. Siva, Siva. Siva? Tak ako myslíte, no. Čierny, hej. Dobrá. Tak vy ste jebnutí, ako to stále, ne? Si aspoň návaž dostal, ne? Ten je to všetko. Ty si tu už dávno bol, nie? Že pekne to tu máme. Ale ináč, keď som sa napil, počul som krok nejaký. Som ja nezobral. OK. Nie, ja som to nezobral. Otoč sa, otoč sa. Otoč sa, kurva. Ty sa o to... Čiže sa... Nemôžem vyťahovať z vrajky, som vyťahol prvý. Ale ja nesmiem... Skop, ty šeblak slabý! Hrávaj si! Nezahrávaj si! My sme tu tí dominantní. Fuck! Už si to, fuck! Zostaň na mieste! Polož tu zbraň, ty sraž! Polož tu zbraň! Daj prečo tu zbraň a daj Polož tu zbraň! Hodíme ti všetko, všetko! Piču! Ty si prvý začal strieľať, že? Ja som do teba... A bojíš? Ty si začal strieľať. Ty si začal prvý, si to mňa s***! Tak poďme von, strieľam ťa za nohy. A nebudeš nič robiť, hej? To bol varovný výstrel do tvojej nohy. Nie, to bol varovný výstrel do nohy, odkedy? Odteraz bude varovný výstrel do tvojej hlavy, ty debilko. Čo mi dal za šupu, debil? Držu mu, decko. Prečo? Nehovor, kedy som vám dala tú domácu úlohu. A na piatok, kedy boli prázdniny. No a čo, Bože? No a... No a čo? Dobrý prístup. Tieto dve peťky, co prišlo potom z čoho? Ja neviem, kto to je. Nič. Jediný, ktorý mi posol. Ja, ale... Ako málo. Pozri, ako čo, málo. Čo sa rozblokuje? Ako málo, no. To mám všetko, čo je vypísané. Si nás skapí ako verejné hajzlo. Bude, lebo tak to nechápe niečo, fakt. Ako pe, budeme o tom neposlal. Ako neposlal? Bože môj. Keby si mohol... Och. Ja ne, Roš, Orábak, Vagio, na podkerov. Sorry, can you help me, please? We can't find our class. Go away, please. Go away, please. Because it's not your lesson. So be quiet and go away. Všetky úlohy... No, poslal. Ja som chcela... Vám všetky odovzdal, ale ja tam mám len jednu, že neodovzdal. Ja neviem, ktoré to je teraz. Je to voláka 13, či čo? A netuším, ale... Pane Vesnika, chceme si ho nás porovnávny odpovedať na otázky a už na slovíčka. To som spravil. Ako to môže byť málo, keď to je všetko, čo ste chceli? Ja tomu nerozumiem. Ale hej, tam ako viacke tých slov je tam...
Filip, help. To, ale! Já jsem ho mrknul, viděl Filip! A to čo je toto? Tento Filip má taký lag, prosím. Nevedu na ní, prečo si mi to robil. Dobre, Dori. User disconnected from your channel.